5. ročník šachová paráda sa začína. Srdečne vás vítam už len preto, že viete hrať šach, že ste výborní, mnohí sa tešíte a my tiež. Srdečne by som chcela privítať Danku Vanekovú, nášho hostia, z Centra voľného času zo Žiliny, perfektnú šachistku a zároveň, to mám napísané, predsedníčku Komisie mládeže Krajského šachového zväzu. Potlesk. Srdečne vítam Danku Kapitulčinovú, šachistku, našu pani učiteľku, ktorá bez nej šach byť nemôže. A srdečne, veľmi srdečne vítam pána vedca Jozefa Eglása. Ďakujeme, že prišiel so mnou a konkurs. Aj seba privítam. Vítame tanec, ktorý by to nebolo. Veľký potlesk. Musím zabudnúť aj na pána učiteľa Juraja Pekača, ktorý to všetko dá na pásku alebo na digitálny. Budeme všetko nahrávať, budeme mať aj fotky, aj film. Takže aj pána Pekača. Potlesk. Ja vám želám, deti, všetkým, aby ste boli víťazi. Vlastne víťazi už ste, lebo ste tu na. Viete hrať šach. Málo kto vie hrať šach, dievčatka, že? Málo kto vie hrať šach. A už len proste víťazi, že zahrajte si šach a že ho dokážete. Organizačné pokyny vám povie stručne pani Danka. Počúvajte dobre, ako budete postupovať, ako budeme hrať, ako bude ďalej. Ceny sú pripravené, dobrá nálada tiež, slniečko hreje, takže všetko dobre vám želám. Ďakujeme. A ešte pán riaditeľ. Dobre, ja vás tiež chcem privítať. Ďakujem všetkým, ktorí toto podujatie zorganizovali. Už tu toho bolo povedané dosť. Ja vám prajem šťastnú ruku, aby sa vám darilo, aby ste vyhrali každú hru. Sice vyhrať môže len ten jeden, ale aby ste to boli práve vy. A veľa šťastia a hlavne rozmýšľajte pri tom, lebo šach je o taktike, o premýšľaní, že kde asi, čo bude ťahať ten ďalší, čo budem robiť ja ďalší ťah, čiže viem, že vy, ktorí hráte šach, rozmýšľate dopredu aj niekoľko ťahov. Ja som ešte taký šikovný, není, ja maximálne jeden. Dobre, takže prajem všetkým veľa úspechov a odovzdávam slovo na, aby ste vedeli, čo treba robiť. Pani Vanekovej. Potlesk. Dobre, deti, budeme hrať zjednodušený šach. Nebudeme hrať podľa pravidel celkom, pretože podľa pravidel znamená, že urobíš nevhodný ťah a prehrávaš. Tak toto pravidlo vyučíme, dobre? Sadnete si biely čierny. Ten, čo má nepárne číslo, prvé kolo bude mať biele, párne bude mať čierne, ja vás usadím. A budeš ťahať tou ručičkou, že ti stlačáš hodinky. Keď chytíš figurku, tak už s ňou musíš ísť, dobre? Keď nebudeš vedieť, vyhníš ruku, prídeme, poradíme, opravíme. Takže môžeme začať. A povedz môj šachmat. Šachmat. No čo? Tak tomu šachník. Ale a ešte aj ja. Len pred pár minútami sa začala šachová paráda a už na niektorých šachovom sociálnych poznáme aj prvých víťazov. Prehral som, ale dúfam, že sa zdokonalím. Po tejto porážke hral som s Gregorom Jakušom. Dúfam, že sa zdokonalím, ale to sú triedne jednotky, takže ani sa nečudujem.
Ty už máš úvodnú partiu za sebou, jak dopadlo? A vyhral som. Bolo to celkom ľahké proti Nikolasovi. No, z začiatku to vyzeralo, že vyhral, a potom bolo dorazil. Takú atmosféra, veľmi dobrá hudba, všetko, ktoré im majte poraziť. A dokonca aj ľudia sa pozerajú, ako to tu všetko prebieha. Je to tak, nie? Áno, myslím si, že to je tak. Je to podľa mňa najnapínavejší súboj, ktorý tu bol, pretože hrajú dvaja bratia proti sebe. Bude to veľmi napínavé. Je rozhodnuté. Prvé miesto vyhral Šimon Devera. A ešte sa ide hrať o bronz a o striebro. Ako to dopadne, vám prinesieme v nasledujúcich chvíľach. Nech sa páči, pre deti veľmi lákavý šport, teda už sa to dnes zaraďuje do športu. A nikto sa pred ním neodváži takto zatvoriť bránu. Máš čas, moja, máš čas, rozmýšľaj. Nerozmýšľaj. Sa umiestnil Matúško Devera. Potles! Super, ty si superman, teba sa budú všetci báť. Matúško, cenu si ešte zober katky. Na 3. mieste Ríško Skála. No super, ale tak oficiálne si prevezmeš aspoň diplom. Ešte cenu. Počkaj, Ríško. Na 2. mieste Peťka Deverová. Gratulujeme, Peťka, nesklamala, len tak ďalej, dersi. Áno. A najväčší potlesk si zaslúži Šimonko Devera. Ježiš, ty mi všetko neber, toto je Markové. Dobre. Takže ďakujeme vám za účasť a tešíme sa aj na budúci školský rok. Ahoj! A čo si myslíš o tom veľkom víťazstve? Ako sa myslíš, že sa k tomu postavila a ako si to konkrétne vyhrala? No, môjim cieľom nebolo vyhrať, môjim cieľom bolo si zahrať. No, aj tak sa to dá povedať. Ale nie, že by som nechcela vyhrať, ale nešlo mi viac o to. A máš nejakých súrodencov, sme počuli od tvojho brata, ktorí sa umiestnili aj na prvom mieste? No áno, to bol Šimon a Matúš bol náš kapitán. Áno. A ešte som sa ťa chcela spýtať, akou figurkou hýbeš najčastejšie a najradšej? Asi dámou. Alebo vežami. A ty si hrala, vyhrávala, až si na poslednom finálovom zápase so Šilovom prehrala, že? Áno. No, vyrobila si 2. miesto. To bude asi od nás už všetko a lúči sa s vami Martin. Skončil prvý umiestnený. Aký je to pocit? Dobrý, už aj minulý rok bol taký, takže v pohode. A od koho si sa naučil hrávača? No, od koho? Tu na škole bol šachový kružok, tak som si myslel, že vyskúšam, tak vtedy som chodil rok na šach a potom som začal chodiť do mesta. A baví ťa to hrávačko doma, alebo kedy si začal? Začal som, keď som mal 6 rokov v prvom ročníku. A tvojim cieľom na tejto šachovej paráde bolo vyhrať, alebo si iba zahrať? No, v podstate aj vyhrať preto, lebo by som obhájil prvenstvo a zahrať si preto, aby som vedel, v čom sa mám zdokonalovať.